Marinka Grabovská sa narodila roku 1914. Chodila zo služby do služby. Keď mala 26 rokov, slúžila u obchodníka s rozličným tovarom. Max Hausner bol posmeškár a prísny pán. Jedného dňa odišla pani Erika Hausnerová do mesta. Max Hausner zavrel obchod. Prikázal Marinke, aby sa vyzliekla. Nechcela. Hausner zvesil zo steny remeň. Preložil ho na pody. Kýval ním Marinke pred očami. Marinka ustupovala. Krok za krokom. Potkla sa o lavor, vyviala sa voda, Marinka spadla. Hausner ju niekoľkokrát udrel remeňom po pleciach. Marinka so slzami v očiach prosila o zľutovanie. Nechcem s vami zrešiť, aj keď ma zabijete. Nezabijem ťa, povedal Max. Len ťa vyhodím zo služby a postaram sa o to, aby ťa už nezobral žiadny šit. Marinka sa plačky začala vyzliekať. Poprvýkrát v živote pred cudzím chlapom. Dlho Marinka skrývala, čo sa s ňou deje. Pevne si stiahla brucho a prsi, ako som látky, aby nikto nič nepoznal. O 6 mesiacov ju Hausner vyhnal zo služby. Stál vo dverách obchodu, vyhadzoval jej šaty a kričal ako nepríčetný. Ty si obyčajná kurva. Ja nepotrebujem služobnicu s bruchom. Celé hodiny Marinka stála na drevenej lávke nad riekou a hľadela do mútnej vody. Predstavovala si, ako ju prúd víru unáša so sebou. Po chvíli, keď sa chystala skočiť, pocítila, ako sa v nej dieťatko pohlo. A neskočila. A vtedy prvý raz zazrela večného Žida. Jediná v Marrakeši ho videla úplne zblízka. Kráčal s dlaňami na tvári a plakal. Hodila sa do trávy a preklínala deň, keď sa narodila. A preklínala deň, keď poprvýkrát prekročila prah Hausnerovho obchodu. Kľačela v tráve a zvolávala 7 nebeských rán na Hausnerov dom. Preklínala ho a želala Maxovi Hausnerovi tie najstrašnejšie muky, aké si len dokázala predstaviť. Zotmelo sa. Zaspala pri rieke. Bola úplne vyčerpaná, hladná, špinavá a strhaná. Uprostred noci sa zobudila skrenutá od zimy na akýsi hlas. Marinka, Marinka, vravel hlas. A keď Marinka otvorila oči, zbadala nad riekou znášajúce sa bledomodré svetlo. Kto si? Spýtala sa Marinka vystrašene. Nepýtaj sa. Vstaň a choď za strýkom Molitorisom. On ťa prišíli. Molitoris, ten by ma najradšej videl mŕtvu. Urob to. Hneď teraz. Marinka sa zodvihla zo zeme a temnou nocou kráčala k domu bohatého strýka Molitorisa. Pred dvorom zastala. Vedela, čo ju čaká. Musí si pred zlého strýka Molitorisa kľaknúť ako pred monštráciu, prosiť ho, aby jej odpustila, aby ju prijal pod svoju strechu, hoci mu nikdy nič zle neurobila. Poníženie za ponížením. Molitoris prijal Marinku na podiu celkom vľúdne. A potom sa narodila malá Ilonka. Narodila sa nesmelo, potichučky. A potom brali Židov do Nemecka. Išla sa tam pozrieť. Nakladali ich na nákladiaky. Bol medzi nimi aj Max Hausner.
Spomenula si, ako kľačila pri rieke a preklínala ho. Deti kričali: do Prešova ide vlak, na ňom sedí šoňomák, všetci židia v Marrakeši majú väčší strach. A tí na aute kričali: čo vidíte na nás, čakajte aj na sebe. Len Max Hausner nevravel nič. Hľadel na Marimku a v očiach mal výraz, ktorý ju prinútil otočiť sa a utekať domov. Pod lesom zahliadla večného Žida. Hlavu mal zaborenú v dlaniach.